Vitajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a dnes pokračujeme v čítaní knihy Tajomstvo otca Browna od G.K. Chestertona. Tento raz nás čaká klasická detektívka s telom v záhrade, podozrivými, zvláštnymi detailmi a jedným zrkadlom, ktoré neukazuje len tváre. Kapitola sa volá Sudcovo zrkadlo a v tejto prvej časti sa zoznamujeme s podivnými okolnostiami smrti váženého sudcu, ktorého nájdu v tichom predmestí s hlavou v jazierku. A hoci sa na mieste činu zíde viacero podozrivých, otec Brown nevidí to, čo všetci ostatní, ale práve to, čo si nikto iný nevšimol. Sudcovo zrkadlo, prvá časť. James Bagshaw a Wilfred Underhill boli starí priatelia a radi sa v noci túlali ulicami. Viedli nekonečné rozhovory, keď prechádzali cez tiché, zdanlivo opustené ulice veľkého predmestia, ktoré sa im pod nohami menilo na spletitý labyrint. Prvý z nich, veľký, tmavý a dobromyselný muž s čiernym pásikom fúzov, bol povolaním policajný detektív. Ten druhý, ostrých črt a citlivého výzoru so svetlými vlasmi, bol amatér, ktorý sa zaujímal o vyšetrovanie zločinov. Pre čitateľov najlepších vedecko-fantastických príbehov môže byť prekvapením, že to bol práve policajt, ktorý rozprával, a amatér, kto počúval. A to dokonca s istou dávkou rešpektu. Sme asi jediní, pri kom sa automaticky predpokladá, že ako profesionáli nemáme pravdu, povedal Bagshaw. Nikto predsa nepíše príbehy, kde kaderník nevie ostrihať a musí mu poradiť zákazník, alebo kde kočiš netuší, ako riadiť drožku, kým mu pasažier nevysvetlí základy jazdy. Jasné, nebudem tvrdiť, že sa niekedy nezasekneme v rutine, teda, že naša robota nemá aj tienisté stránky. Ale kde sa tí autori fakt mýlia je to, že nám vôbec nepriznajú výhody, ktoré prináša skúsenosť a zaužívaný spôsob práce. Sherlock Holmes by predsa povedal, že sa riadi logikou, namietol Underhill. Možno má pravdu, odpovedal Bagshaw, ale ja hovorím o spoločnom postupe. Je to ako v armáde, nie je to len o jednom géniovi, ale o tom, že všetci dajú dokopy, čo vedia. A myslíš si, že detektívne príbehy to vôbec berú do úvahy? Spýtal sa jeho priateľ. Zoberme si hocikorý vymyslený prípad Sherlocka Holmesa a inšpektora Lestráda. Holmes napríklad zbadá cudzieho človeka prechádzať cez cestu a podľa toho, či sa pozerá doprava namiesto doľava, usúdi, že je to cudzinec. Priznávam, Holmes by to možno dokázal uhádnuť, som si však úplne istý, že Lestrade by na nič také neprišiel. Lenže, čo sa v tých prípadoch nespomína, je to, že ten policajt, ktorý nič neuhádne, to možno aj tak vie. Lestrade by totiž mohol vedieť, že ten človek je cudzinec. Jednoducho preto, že jeho oddelenie sleduje všetkých cudzincov a niektorí by povedali, že aj všetkých domácich. Ako policajt som rád, že máme prehľad. Každý chce robiť svoju prácu čo najlepšie, ale ako občan sa niekedy zamýšľam, či toho náhodou nevieme až priveľa. To hádam, nemyslíš vážne? Zvolal Underhill neveriacky. Chceš mi povedať, že vieš niečo o neznámych ľuďoch v neznámej ulici? Že keby z toho domu tam vyšiel nejaký chlap, vedel by si o ňom niečo povedať? Ak by to bol majiteľ domu, tak áno, odvetil Bagshaw. Ten dom si prenajíma istý literát s anglo-rumunským pôvodom. Väčšinou žije v Paríži, ale teraz je tu kvôli nejakej svojej básnickej hre. Volá sa Osric Orm. Patrí medzi tých nových básnikov a vraj sa číta dosť ťažko. Ale ja myslím všetkých ľudí v tejto ulici, povedal jeho spoločník. Premýšľal som nad tým, aké je tu všetko cudzie, nové, beztvaré, tie vysoké slepé múry a domy schované v rozľahlých záhradách. Nemôžeš ich všetkých poznať. Niektorých poznám, odpovedal Bagshaw. Tento múr, popri ktorom práve kráčame, je na konci pozemku Sira Humphreyho Gwynna, známejšieho ako sudca Gwyn. Ten starý sudca, čo počas vojny narobil rozruch okolo špionáže. Dom hneď vedľa patrí bohatému obchodníkovi s cigarami. Pochádza z Latinskej Ameriky a aj vyzerá dosť tmavo a španielsky, ale má veľmi anglické meno, Bulla. A ten ďalší dom... Počul si to? Niečo som začul,
povedal Underhill. Ale naozaj netuším, čo to bolo. Ja viem, čo to bolo, povedal detektív. Bol to pomerne ťažký revolver, padli 2 výstrely a potom výkrik o pomoc. A prišlo to priamo zo zadnej záhrady sudcu Gwynna, toho malého raja pokoja a zákonnosti. Rýchlo sa rozhliadol po ulici a dodal. A jediná brána do tej záhrady je až o 0,5 míle ďalej, z druhej strany. Kiež by bol ten múr trochu nižší, alebo ja trochu ľahší, ale inak sa tam nedostaneme. O kúsok ďalej je nižší, povedal Underhill, a zdá sa, že tam rastie strom, ktorý by mohol pomôcť. Pobehli pár metrov a našli miesto, kde múr prudko klesal, takmer ako keby sa čiastočne prepadal. Zo záhrady sa ponad múr ťahal rozkošatený strom, obsypaný pestrými kvetmi, ktoré sa vo svetle osamelej pouličnej lampy ligotali ako ozdoby. Bagshaw sa chytil pokrútenej vetvy, prehodil nohu cez múr a o chvíľu už obaja stáli po kolená v záhone rastlín, ktoré sa pod nimi lámali. Záhrada sudcu Gwynna bola v noci skutočne nezvyčajná. Bola rozľahlá a rozprestierala sa na pustej hranici predmestia v tieni vysokého tmavého domu, ktorý stál ako posledný v rade. Samotný dom bol doslova ponorený do tmy, okenice zatvorené, žiadne svetlo, aspoň nie na strane otočenej k záhrade. Záhrada, ktorá ležala v jeho tieni a mala byť úplne tmavá, však zvláštne žiarila, ako by medzi stromy dopadol obrovský ohňostroj, ktorý ešte nevyhasol. Keď sa priblížili, zistili, že svetlo vychádza z niekoľkých farebných lámp zamotaných medzi konármi, ako drahokamové ovocie z rozprávky o Aladinovi. A najmä z malého okrúhleho jazierka, ktoré sa jemne trblietalo bledými farbami, ako by pod jeho hladinou svietila lampa. Má nejakú oslavu? Spýtal sa Underhill. Záhrada vyzerá, ako keby bola nasvietená. Nie, odpovedal Bagshaw. To je jeho koníček a myslím, že to najradšej robí, keď je sám. Rád sa hrá so svojou malou elektrárničkou, ktorú ovláda z tejto búdy alebo domčeka tamto. Tam má pracovňu a aj svoje papiere. Buller, ktorý ho dobre pozná, tvrdí, že tie farebné lampy sú skôr signálom, že nechce byť rušený. Niečo ako červené výstražné svetlá, poznamenal Underhill. Pane na nebi, obávam sa, že sú to naozaj výstražné svetlá. A zrazu sa rozbehol. O chvíľu na to aj Underhill zbadal, čo Bagshaw. Opálový kruh svetla, pripomínajúci mesačný svit okolo šikmých brehov jazierka, narúšali 2 tmavé pruhy, ktoré sa v zápäti ukázali ako dlhé čierne nohy postavy, padnutej hlavou napred do priehlbiny, s hlavou ponorenou vo vode. Rýchlo, poďme, vykrikol detektív. Vyzerá to ako... Jeho hlas zanikol, keď sa rozbehol cez široký trávnik, jemne osvetlený umelým svetlom, rovno naprieč veľkou záhradou k jazierku a k ležiacej postave. Underhill bežal rovnakým smerom, len o niečo pomalším tempom, keď sa stalo niečo, čo ho na chvíľku zaskočilo. Bagshaw, ktorý sa rútil k čiernej postave pri osvetlenom jazierku ako guľka, zrazu prudko zmenil smer a ešte rýchlejšie vyrazil k tieňu pri dome. Underhill nechápal, čo tým sleduje. V zápätí detektív zmizol v tme pod múrmi domu a odtiaľ sa ozval zvuk šarvátky a nadávky. O chvíľu sa Bagshaw vynoril z tieňa a ťahal so sebou malého zápasiaceho muža s ryšavými vlasmi. Zjavne sa snažil utiecť v tieni budovy, keď ho detektívové bystré uši začuli šuchotať medzi kríkmi, ako vtáka v krovine. Underhill, povedal detektív, choď sa prosím pozrieť, čo sa deje pri jazierku. A vy? Obrátil sa k neznámemu a zostal stáť. Kto ste? Ako sa voláte? Michael Flood, odvetil muž príkro. Bol to neprirodzene chudý malý chlap s hákovitým nosom, ktorý bol príliš veľký na jeho tvár. Tá bola bledá ako pergamen, v ostrom kontraste s jeho zázvorovo ryšavými vlasmi. Nemám s tým nič spoločné. Našiel som ho tam už mŕtvého a zľakol som sa. Prišiel som len kvôli rozhovoru pre noviny. A keď robíte rozhovory so známymi osobnosťami, poznamenal Bagshaw, zvyknete pritom liesť cez záhradný múr? A pritom zamračene ukázal na stopy, ktoré sa ťahali tam a späť po cestičke smerom k záhonu.
Muž, ktorý sa predstavil ako Flat, mal rovnako zamračený výraz. Novinár pokojne môže preliesť múr, povedal, keď sa nedá nikomu dovolať cez hlavné dvere. Sluha bol preč. A odkiaľ viete, že bol preč? Spýtal sa detektív podozrievavo. Pretože, odpovedal Flat až neprirodzene pokojne, nie som jediný, kto prelieza záhradné múry. Je celkom možné, že aj vy ste to urobili. Každopádne, sluha určite áno. Práve som ho totiž videl, ako preskočil múr tam na druhej strane záhrady pri záhradnej bráne. Tak prečo nepoužil záhradnú bránu? Dožadoval sa detektív. Odkiaľ to mám vedieť? Odsekol Flat. Asi bola zamknutá, ale to sa opýtajte radšej jeho, nie mňa. Práve teraz ide smerom k domu. A skutočne, cez šero presvietené zábleskami svetiel sa začala črtať ďalšia silueta. Nízky zavalitý muž s hranatou hlavou, na ktorom najviac upútala červená vesta, žiariaca z inak ošumelého livreja. Zdalo sa, že sa nenápadne ponáhľa k bočným dverám domu, kým naňho Bagshaw nezvolal, aby sa zastavil. Pristúpil k ním veľmi neochotne, s ťažkou žltkastou tvárou a náznakom niečoho ázijského v črtách, čo ladilo s jeho rovnými modročiernymi vlasmi. Bagshaw sa náhle otočil k mužovi menom Flat. Je tu niekto, spýtal sa, kto by vedel dosvedčiť vašu totožnosť? Veľa ich nebude, ani v tejto krajine, zavrčal Flat. Práve som prišiel z Írska. Jediný človek, ktorého tu trochu poznám, je farár z kostola svätého Dominika, otec Brown. Nikto z vás nesmie odísť, povedal Bagshaw a potom sa obrátil k sluhovi. Ale vy môžete ísť dnu. Zavolajte na faru svätého Dominika a opýtajte sa otca Browna, či by sa mohol hneď prísť. A žiadne triky, rozumiete? Kým sa energický detektív postaral o to, aby nikto z podozrivých neušiel, jeho spoločník na jeho pokyn sa ponáhľal priamo k miestu tragédie. A to, čo tam našiel, bolo samo o sebe zvláštne. Keby nešlo o skutočnú tragédiu, scéna by pôsobila takmer fantasticky. Mŕtvý muž, stačil mu letmý pohľad, aby bolo jasné, že je mŕtvy, ležal s hlavou ponorenou v jazierku, kde mu umelé svetlo vytváralo okolo hlavy akúsi nečistú svetožiaru. Tvár bola vyziabnutá, trochu zlovestná, čelo holé a zvyšky tmavosivých kučier pripomínali železné prstence. Napriek rane od guľky v spánku nemal Underhill problém spoznať rysy, ktoré mu boli z mnohých portrétov sira Humphreyho Gwynna známe. Mŕtvý mal na sebe frak. Ležal s nohami neprirodzene rozkročenými v rôznych uhloch po strmom brehu, ako pavúk obrátený na chrbáte. Ako by to tam niekto náranžoval s diabolskou presnosťou. Krv sa pomaly krútila v jase jazierka do hadovitých prstencov. Underhill netušil, ako dlho tam stál a hľadel na túto hrôzostrašnú postavu, keď zdvihol zrak a zbadal nad sebou na brehu skupinu 4 postáv. Očakával, že medzi nimi bude Bagshaw, aj zadržaný Ír, a nemal problém rozpoznať ani sluhu v červenej veste. No tá 4. postava pôsobila zvláštne. Mala v sebe akúsi grotesknú dôstojnosť, ktorá akoby zvláštne ladila s celkovou absurdnosťou celej scény. Bol to nízky, zavalitý človek s okrúhlou tvárou a klobúkom, ktorý pripomínal čiernu svetožiaru. Až po chvíli si uvedomil, že ide o kňaza. No bolo na ňom čosi, čo skôr než kňaza pripomínalo starý čierny drevorit z poslednej strany nejakého tanca smrti. V tom začul, ako Bagshaw hovorí kňazovi. Som rád, že tohto muža viete identifikovať, ale musíte uznať, že je do istej miery podozrivý. Samozrejme môže byť nevinný, ale do záhrady vstúpil neobvyklým spôsobom. No ja si myslím, že je nevinný, povedal drobný kňaz nevýrazným hlasom. Ale samozrejme, môžem sa mýliť. Prečo si myslíte, že je nevinný? Pretože vstúpil do záhrady neobvyklým spôsobom, odpovedal kňaz. Vidíte, ja som vošiel obvyklým spôsobom, ale zdá sa, že som takmer jediný. Dnes už všetci slušní ľudia lezú cez záhradné múry. Čo myslíte pod tým obvyklým spôsobom? Spýtal sa detektív. Nuž,
povedal otec Brown a pozrel na ňo spokojnou vážnosťou. Vošiel som prednými dvermi. Do domov zvyknem vchádzať práve tadiaľ. Prepáčte, povedal Bagshaw, ale záleží na tom, kadiaľ ste vošli, pokiaľ sa nechystáte priznať k vražde? Áno, myslím, že na tom záleží, povedal kňaz mierne. Ide totiž o to, že keď som vošiel prednými dvermi, videl som niečo, čo, ako sa zdá, nikto z vás nevidel a mám pocit, že by to mohlo s celou vecou súvisieť. A čo ste videli? Taký menší chaos, povedal otec Brown svojim tichým hlasom. Veľké zrkadlo, rozbité, malá palmová rastlina, prevrátená, črepiny črepníka po celej podlahe. Neviem prečo, ale pripadalo mi to, že sa tam niečo stalo. Máte pravdu, povedal Bagshaw po chvíli. Ak ste to videli, vyzerá to, že to naozaj súvisí s prípadom. A ak to s tým naozaj súvisí, povedal kňaz veľmi jemne, potom to vyzerá tak, že jeden človek s tým nemal nič spoločné a to je pán Michael Flood, ktorý do záhrady vliezol cez múr, teda neobvyklým spôsobom a pokúsil sa aj odísť rovnako neobvykle. Práve tá jeho neobvyklosť ma vedie k presvedčeniu, že je nevinný. Poďme dnu, povedal Bagshaw rázne. Vošli bočnými dverami. Sluha išiel prvý, Bagshaw sa na chvíľu zdržal a potichu oslovil svojho priateľa. Ten sluha je nejaký čudný, povedal Bagshaw. Tvrdí, že sa volá Green, hoci na to vôbec nevyzerá. Ale zdá sa, že je to naozaj Gwynov sluha. Zrejme jediný, ktorého mal natrvalo. Čudné však je, že úplne poprel, že by jeho pán vôbec bol v záhrade, živý alebo mŕtvy. Vraj starý sudca odišiel na nejakú večeru právnikov a mal sa vrátiť až o niekoľko hodín. A to bol aj dôvod, prečo si vraj dovolil na chvíľu vypadnúť. A povedal aspoň, spýtal sa Underhill, prečo sa vracal takým zvláštnym spôsobom? Nie, a ani to nedáva zmysel, odpovedal detektív. Neviem, čo si o ňom myslieť. Pôsobí, ako by sa niečoho bál. Keď vošli bočnými dverami, ocitli sa na vnútornom konci vstupnej haly, ktorá sa tiahla pozdĺž domu a končila prednými dverami, nad ktorými sa vynímal staromódny pochmúrny nadsvetlík. Bledé šedé svetlo už začínalo v kresbe jeho lúčov prerážať tmu, ako pochmúrny a vyblednutý východ slnka. Väčšina svetla v hale však vychádzala z jednej starej lampy s tienidlom, ktorá stála na konzole v rohu. V jej svetle mohol Bagshaw rozoznať neporiadok, o ktorom hovoril otec Brown. Vysoká palma s dlhými previsnutými listami ležala celá na zemi a jej tmavočervený črepník bol rozbitý na kúsky. Črepy sa váľali po koberci spolu s bledými lesklými úlomkami rozbitého zrkadla, ktorého takmer prázdny rám ešte visel na stene na konci predsiene. Kolmo na vstup do haly priamo oproti bočným dverám, ktorými vošli, viedla ďalšia chodba do zvyšku domu. Na jej druhom konci bolo vidieť telefón, z ktorého sluha zavolal kňaza a polootvorené dvere, cez ktoré bolo vidieť husto usporiadané rady veľkých kožených kníh, označovali vchod do pracovne sudcu. Bagshaw sa zastavil a pozeral na spadnutý črepník a zmiešané úlomky pod svojimi nohami. Máte úplnú pravdu, povedal kňazovi. Došlo tu k zápasu a musel to byť zápas medzi Gwynom a jeho vrahom. Mne sa tiež zdalo, poznamenal otec Brown skromne, že sa tu niečo stalo. Áno, je celkom jasné, čo sa stalo, prikývol detektív. Vrah vošiel prednými dverami a stretol Gwyna. Pravdepodobne ho pustil dnu sám. Došlo k zápasu na život a na smrť. Možno padol náhodný výstrel, ktorý zasiahol zrkadlo, hoci ho mohli rozbiť aj kopnutím alebo čímkoľvek iným. Gwyn sa mu nejako vytrhol a ušiel do záhrady, kde ho vrah dobehol a zastrelil pri jazierku. Myslím si, že to je celý príbeh zločinu, ale samozrejme musím prezrieť aj ostatné izby. Ostatné miestnosti však veľa nového neodhalili, hoci Bagshaw významne ukázal na nabitú automatickú pištoľ, ktorú našiel v zásuvke písacieho stola v knižnici. Vyzerá to, ako by s tým rátal, povedal,
Ale je zvláštne, že si ju nevzal so sebou, keď vyšiel do haly. Napokon sa vrátili späť do haly a zamierili k hlavným dverám. Otec Brown sa len tak bezcielne rozhliadal, akoby duchom neprítomný. Obe chodby oblepené rovnakou sivou a vyblednutou tapetou ešte viac zdôrazňovali prach a zatuknutú okázalosť niekoľkých viktoriánskych ozdôb, zelenú hrdzu, ktorá požierala bronz lampy a matné zlato, ktoré sa lesklo v ráme rozbitého zrkadla. Hovorí sa, že rozbiť zrkadlo prináša nešťastie, povedal. Tento dom vyzerá ako samotný dom nešťastia. Niečo je na tom nábytku. To je čudné, prerušil ho Bagshaw ostro. Myslel som, že vchodové dvere sú zatvorené, ale niekto ich nechal na západku. Nik neodpovedal a tak vyšli prednými dverami do prednej záhrady, ušej a úhľadnejšej plochy s kvetmi, na ktorej jednom konci bola zvláštne zastrihnutá živá stena s otvorom pripomínajúcim zelenú jaskyňu. Z jej tieňa vytrčali polorozpadnuté schody. Otec Brown pristúpil k otvoru a sklonil hlavu, aby sa dostal dnu. O chvíľu potom, čo zmizol, ich prekvapil jeho pokojný hlas, ktorý sa ozýval niekde nad nimi, ako by sa rozprával s niekým na vrchole stromu. Detektív ho nasledoval a zistil, že zvláštne kryté schodisko vedie k niečomu, čo pripomínalo zrúcaný most, vysunutý nad tmavšie a prázdnejšie časti záhrady. Obišiel roh domu a uvidel farebné svetlá tiahnuce sa do diaľky. Pravdepodobne to boli pozostatky dávnej architektonickej výstrelky. Niekto sa kedysi pokúsil postaviť terasu na oblúkoch nad trávnikom. Bagshaw si pomyslel, že je to zvláštna slepá ulička, kde sa dalo nájsť niekoho v skorých ranných hodinách medzi nocou a dňom. No v tej chvíli sa nezaoberal architektúrou. Pozeral na muža, ktorého tam našli. Ten muž stál chrbtom k ním, drobný, oblečený vo svetlosivom oblečení. Čo však na ňom okamžite upútalo, bola nápadná hlava vlasov, žiarivo žltá, rozžiarená ako obrovský púpavový kvet. Vlasy doslova trčali dookola ako svetožiara a práve to spôsobilo, že keď sa tvár pomaly a neochotne obrátila k ním, bol ten kontrast až šokujúci. Taká svetožiara by sedela k jemnej, anielsky pôsobiacej tvári, ale táto bola zachmúrená, stará, s výraznou čelusťou a krátkym nosom, ktorý čímsi pripomínal zlomený nos boxera. Ak sa nemýlim, toto je pán Orm, ten známy básnik, povedal otec Brown s rovnakým pokojom, ako by v salóne predstavoval dvoch hostí. Nech to je ktokoľvek, poznamenal Bagshaw. Musím ho požiadať, aby šiel so mnou a odpovedal na pár otázok. Osric Orm, básnik, sa veľmi do reči nemal, aspoň čo sa týkalo odpovedí na otázky. Tam, v kúte starej záhrady, keď sa cez husté živé ploty a rozpadnutý mostík začalo pomaly plaziť šedé svitanie a neskôr, počas viacerých fáz vyšetrovania, ktoré boli čoraz zlovestnejšie, nebol ochotný povedať nič viac, než že mal v úmysle navštíviť sira Humphreyho Gwynna, no neurobil tak, pretože sa mu nikto neozval, keď zazvonil. Keď mu povedali, že dvere boli prakticky otvorené, zafučal. Keď mu povedali, že už bolo dosť neskoro, zavrčal. To málo, čo predsa len povedal, znelo nejasne, buď preto, že naozaj neovládal angličtinu, alebo preto, že bolo múdrejšie tváriť sa, že ju neovláda. Jeho názory sa zdali byť nihilistické a deštruktívne, čo napokon zodpovedalo aj tónu jeho poézie, aspoň podľa tých, čo jej rozumeli. A nebolo vylúčené, že jeho návšteva sudcu, prípadne spor s ním, mala niečo spoločné s anarchistickými aktivitami. Gwyn bol známy svojou posadnutosťou špiónmi, najprv nemeckými, potom bolševickými. V každom prípade sa krátko po jeho zadržaní prihodila náhoda, ktorá Bagshawa len utvrdila v tom, že ten prípad treba brať vážne. Keď vychádzali von z brány na ulicu, náhodou stretli ďalšieho suseda, Bullera, obchodníka s cigarami z vedľajšieho domu, ktorého nebolo možné prehliadnuť vďaka jeho opálenej, bystrej tvári a jedinečnej orchidei v gombíkovej dierke. V oblasti pestovania orchideí mal totiž isté meno.
Na prekvapenie ostatných oslovil svojho suseda básnika celkom vecne, takmer ako by s tým stretnutím rátal. Aha, tak tu sme zas, povedal Buller. Mali ste dlhý rozhovor so starým Gwynom, pravda? Sir Humphrey Gwyn je mŕtvy, odvetil Bagshaw. Vyšetrujem ten prípad a musím vás požiadať o vysvetlenie. Takto končí prvá polovica príbehu o sudcovom zrkadle. Kto vlastne mohol preliesť múr, kto klame a prečo sa všetci správajú inak, ako by sa dalo čakať? A čo na to ten, ktorý podľa všetkého neklame, len mlčí? Odpovede zatiaľ nemáme, ale otec Brown už zrejme tuší, kde hľadať zmysel v tichu, ktoré zanechal výstrel. V ďalšej časti sa dej presunie do súdnej siene a my sa dozvieme, čo všetko môže zrkadlo ukázať, aj keď je už rozbité. A dovtedy sa majte záhadne, vnímavo, analyticky, alebo jednoducho tak, ako máte svoje knihy najradšej.